Mesto Poprad zverilo správu svetelnej signalizácie ešte v roku 2004 spoločnosti Siemens na obdobie 20 rokov. Tá spravuje v meste 9 radičov cestnej dopravnej signalizácie, ktoré riadia v meste dokopy 11 križovatiek. Väčšinu svetelných križovatiek v meste má pod správou spoločnosť Siemens, ktorá zabezpečuje chod svetelnej signalizácie, údržbu a je tiež garantom softvérového zabezpečenia. V súčasnosti sú na území mesta Poprad svetelné signalizácie v správe buď spoločnosti Siemens, alebo ešte dve svetelné križovatky v správe Slovenskej správy ciest. Križovatka je dneska inteligentné zariadenie, ktoré má svoj riadiaci počítač, má svoj program, podľa ktorého sa riadi. Sama križovatka má svoje senzory, ktoré vyhodnocujú, koľko aut alebo z ktorej strany koľko aut prichádza. Podľa toho prispôsobí alebo vie v určitej miere aj prispôsobiť svoje časy. Skoordinovať riadenie dopravy medzi viacerými križovatkami je vcelku náročný proces. Aj preto sa mesto Poprad pustilo v druhom polroku 2015 do spoločného projektu vzdialeného prístupu ovládania svetelnej signalizácie. V Poprade je nasadená novinka, beží tu asi rok a je to vzdialená dopravná centrála, ktorá beží na virtuálnych serveroch a riadí jednotlivé križovatky. K dnešnému dňu máme v Poprade nasadené alebo pripojené dve križovatky do tejto centrály, kde dopravní policajti vedia na jednej strane cez mobilné zariadenia, ako je smartfón, tablet, prepnúť jednotlivé signálne plány a na druhej strane správcovia, majitelia zariadenia vedia z týchto križovatiek čítať štatistiky a dopravné informácie, ako je napríklad aktuálna hustota dopravy, koľko aut prešlo cez križovatku, ako rýchlo prešli tie auta cez tú križovatku. A to im potom môže ďalej pomáhať pri dopravnom plánovaní a pri určovaní ďalšej stratégie mesta. Tu je vidno vizualizáciu virtuálnej centrály Poprad. Tých úrovní ovládania je niekoľko. Niektorú musí riešiť dopravná polícia mestská alebo štátna dopravná polícia. Niektoré úlohy alebo služby z toho môže využívať mestský úrad. Návrhy na zlepšenie dopravno-bezpečnostnej situácie, ako aj zmeny v signálnych plánoch, môže podávať aj dopravný inšpektorát, avšak so súhlasom vlastníka a správcu, čo je v tomto prípade mesto Poprad a spoločnosť Siemens. Nastavenie svetelných signalizácií je v princípe o kompromise. Je to o zvládnutí záujmov vodičov voči záujmom chodcov alebo cyklistom. Je podľa teba ten interval zelenej farby dostatočne dlhý, stíhaš to prejsť? Podľa mňa nie, určite by to malo byť dlhšie. Tak polovička už idú auta z druhej strany, sa nedá prejsť poriadne, ani potom utekať treba. Ja stíham, ale starší nie. Zlé načasovanie či nefunkčnosť semafórov môžu nahlasovať aj občania. Adresovať svoje podnety môžu na Mestský úrad, oddelenie územného rozvoja, dopravy, architektúry a výstavby alebo cez bezplatnú aplikáciu City Monitor.